Parkovanie. Väčšiná téma, ktorá trápi takmer všetky samozprávy po celom Slovensku. Ako sa ukázalo, nájsť liek bez dostatočných finančných prostriedkov nie je jednoduché. Otvoriť diskusiu na túto tému plánuje aj galanský primátor. Jeho odkaz motoristom je jasný. Nič nie je zadarmo. Treba parkovanie veľmi rozumne spoplatniť, treba o tom začať verejnú diskusiu. Primátor Galanty vyzýva na verejnú diskusiu. Stretnutie s občanmi plánuje zorganizovať po jarných prázdninách. Aj z tejto diskusie by mal vzísť plán, ako by mala vyzerať parkovacia politika mesta. Bol by som rád, aby sme začali budovať nové parkovacie miesta ešte tento rok. Bol by som rád, aby sme začali budovať parkovacie domy v čo najkračšom možnom čase. Zatiaľ nie je žiadna konkrétna predstava, o tomto treba naozaj začať verejnú diskusiu, odbornú diskusiu. Aj keď si chce primátor zatiaľ počkať, ako dopadnú verejné diskusie, istú predstavu si môžeme urobiť vďaka jeho článku a dotazníku, ktorý sa objavil v miestnom periodiku a na facebookovej stránke začiatkom roku 2017. Naša predstava je jedna zóna, platili by si ročný paušál aj tí, čo majú garáže, samozrejme s veľkou zľavou. Suma by závisela od počtu aut v domácnosti. Pre cespolných by platila hodinová taxa rovnako pre domácich, ktorí by nesúhlasili s výhodným ročným paušálom. Keby bolo parkovacie miesto tak, že by bolo označené, akože, že je moje, tak možno, možno, že by som s tým súhlasil. Ale... Takže zaplatiť parkovacie miesto a niekedy dojdem o 8, o už večera nemám miesto, tak toto je nie. Ak mám tú istotu, že to miesto tam budem mať, tak ja si myslím, že s tým nie je problém. A práve tu je kameň úrazu. Ak si majú ľudia zaplatiť za parkovacie miesta, musí ich niekto najskôr vybudovať. Platiť si za službu, ktorú človek nakoniec nedostane, by sa páčilo asi málo komu. Sám primátor ale upozorňuje, že mesto z dôvodu plánovanej rekonštrukcie kúpaliska peniaze na nové parkovacie miesta a parkovacie domy nemá. Zaplatiť si ich budú musieť vodiči. Denne na území Galanty parkuje odhadom možno až tisíc aut, ktoré nie sú z galanty, tak my potrebujeme, aby nám aj títo ľudia z okolia prispeli na parkovanie. A hlavná záťaž by mala byť zrejme na takýchto autách z okolia. Galančania samozrejme tiež budú musieť prispieť. Chcete parkovať pod svojim činžiakom? Treba si to zaplatiť. Samozrejme, musí to byť rozumne odstupňované. Ta vy ste teda odkiaľ? Z Matúškova. Ani teraz nie je dosť parkovacích miest, nie je, že ešte keď sa to bude spolpatňovať, ani vtedy nebude. Vidíte, že ako sa parkuje. Mesto už jednu koncepciu parkovacie politiky spracovanú má. Po tlaku verejnosti a petície sa ju ale nakoniec vtedajší primátor Ladislav Maťašovský rozhodol odložiť do šuflíka. Téme parkovania by sa mali venovať aj miestni poslanci v útorok na zasadnutí komisí. Ich reakcie vám prinesieme v našom spravodajstve. Viktor Bokor, Televízia Krea.